Chlapci, bráňte súperovi vniknúť do vášho obranného pásma tak, ako mne zabránili Estónci, Lotyši a Litovčania letieť do ich vzdušného priestoru. Keď nás bude súper drviť v našom obrannom pásme, majte na pamäti, že aj ten súper raz odíde. Od našich hráčov očakávam na majstrovstvách sveta tvrdú hru. Súperov musia poslať na ľad minimálne tak, ako som ja poslal k zemi ten neposlušný semafor v Dúbravke. Žiaden človek nedokáže dať toľko gólov človeku, ako dokáže dať len človek človeku. Neviem sa síce vyjadriť k zápasom, keďže nie som zápasník, chcem však odkázať vedeniu nášho zväzu, aby ďalej nedodávalo výstroj našim hráčom. Tým len totiž predlžujú boje na ľade. Ako prezident mieru hovorím jasné nie posielaniu našich synov do ľadových bojov na severe Európy. Skúsme vyrokovať so súpermi remízu. Slovenským reprezentantom som pred štartom majstrovstiev sveta ponúkal možnosť absolvovať prípravný kemp v Očovej. Posilnený guľášom z medveďa by tých Švédov určite vyplieskali. Ako dvojnásobná účastníčka Wimbledonu, hoci len juniorského, viem, čo zažívajú naši reprezentanti. Počas tak náročného turnaja je dôležitá najmä regenerácia. Chlapci, nájdite si nejaký potok v chránenej švédskej oblasti a otužujte sa. Hoci sme mali kanadského trénera, taktika nášho tímu v zápasoch musí byť slovenská a žiadna iná. Chlapci, a keď vás bude rozhodca chcieť posadiť na trestnú lavicu, opýtajte sa ho stručne. A vy ste GDO? Osobne si myslím, že pre našich reprezentantov nie je väčšia motivácia v zápasoch ako to, že si po víťazstve vypočujú novú verziu hymny s krásnym fujarovým zakončením. Je úplne jedno, ako dopadnú jednotlivé zápasy na majstrovstvách sveta v hokeji. Isté je, že ja som tie majstrovstvá aj tak vyhral.